Nachádzame sa pred vchodom do jaskyne Dupnica. Názov Dupnica býva odvodzovaný od starého slovanského výrazu dúpe, ktorý znamená noru, brloch, ležovisko, dieru, skrátka nejaké chránené miesto. Na Slovensku máme viacero jaskýň s takýmto pomenovaním a spája ich to, že boli v nich nájdené archeologické nálezy, čiže existujú doklady o ich využívaní v minulosti a boli väčšinou viackrát využívané, naposledy v časoch druhej svetovej vojny. Z jaskyniarskeho hľadiska je jaskyňa Dupnica v podstate jednou veľkou sieňou kupolovitého charakteru. Priemer tejto siene je asi 45 metrov, výška 15 metrov. Jaskyňa má malé pokračovanie a podľa najnovších zistení sa tu nachádzajú aj hydrotermálne kryštály, čo znamená, že jaskyňa pravdepodobne vznikla pôsobením termálnych vôd z dola. Celková dĺžka jaskyne je 258 metrov s hĺbkou 28 metrov. Prvýkrát jaskyňu spomína v písomných prameňoch Pavel Andaházy. To bol miestny jaskyniar, ktorý sa zaoberal hlavne Prosieckou dolinou, ale poznal teda aj túto jaskyňu Dupnica v 30. rokoch 20. storočia. O nej píše ako o veľmi perspektívnej z archeologického hľadiska, až v roku 1968 jaskyňu preskúmal významný slovenský speleoarcheológ Juraj Bárta a konštatoval jej osídlenie a využitie v dobe rímskej a v stredoveku. Taký dlhodobejší archeologický výskum tu potom zrealizoval archeológ Václav Hanuliak z Liptovského múzea v Ružomberku. A ten tu vykopal viacero sond, získal niekoľko desiatok archeologických nálezov a zvieracích kostí. A na základe týchto nálezov rozšíril poznatky o využívaní jaskyne v praveku aj o dobu železnú, a to o jej staršiu aj mladšiu fázu. Čiže vieme, že jaskyňu využívali ľudia aj v dobe halštatskej a v dobe latenskej. Neskôr v roku 2006 a v 2016 v jaskyni robili krátkodobé archeologické výskumy aj pracovníci Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied v Nitre, ktorí zistili, že jaskyňa bola využívaná aj v neskorej dobe rímskej, stredoveku a novoveku. Počas všetkých týchto výskumov bolo evidentné, že v jaskyni sa nachádza veľké množstvo zvieracích kostí, ktorým sa nikto nejako špeciálne nevenoval, a preto v roku 2017 naše múzeum v spolupráci s Krajským pamiatkovým úradom v Žiline zrealizovalo niekoľkodňový výskum zameraný práve na získanie týchto zvieracích kostí. Ak chceme sa dozvedieť niečo viac o živote ľudí v predmetných historických obdobiach, tak to štúdium aj osteologického materiálu má veľký význam a môžeme z neho získať veľmi cenné a zaujímavé informácie. Je to však niekedy problém, keď nevieme, či ten materiál naozaj súvisí s tou konkrétnou vrstvou, čiže aj s tým daným osídlením. A to bolo vlastne primárnym cieľom tohto zooarcheologického výskumu, že nadobudnúť ten nový osteologický materiál, ktorý môžeme datovať a spoľahlivo korelovať vlastne s osídlením jaskyne. Novú sondu sme sa rozhodli vyhlbiť v blízkosti jaskyného vchodu, kde sme predpokladali pôvodné uloženie tých vrstiev, ktoré sú neporušené staršími výkopmi. Tá sonda mala rozmery 2x1 meter, vyhlbili sme ju až do približne 70 cm. V rámci hlbenia sme detailne dokumentovali vrstvy, nálezy a ten materiál bol šetrne odobratý. Takže celkovo, potom keď to zhrniem, tak sa zo skúmanej lokality zoštudovalo 869 osteologických zvyškov. A tie máme zaradené do tých období zo staršej doby železnej, čiže z toho halštatu sa tam našla kúra divá, diviak, sviňa, možno srnec, koza domáca, ovca, respektíve muflon, tentur alebo zubor. Potom z mladšej doby železnej boli tam takisto diviak a sviňa domáca, koza, možno aj tá ovca.
z doby rímskej, respektíve z toho obdobia sťahovania národov, sa tam našiel znova ten veľký turovitý kopytník, čiže túr domáci, jednoduchšie povedané kráva, alebo byk, respektíve hovädzí dobytok, alebo zúbor. Okrem determinácie tých daných zvierat sme sa snažili zistiť, že čo vlastne ľudia s tými zvieratami robili. A na tých kostiach sa niekedy zachovávajú stopy po nejakých zásahoch, spôsobených či už ľudskou aktivitou alebo inými prírodnými procesmi. V tomto prípade sa našli zárezy na kostiach, ktoré boli spôsobené ľudským nástrojom s ostrou hranou. Našli sa na kostiach kopytníkov, sú opísané ako skinning marks, sťahovanie z kože. Z tohto uhla pohľadu v prípade jaskyne Dupnice sa môžeme rozprávať o dvoch možnostiach. S určitosťou vieme, že tie zvieratá boli sťahované z kože a teraz prvá možnosť je, že ľudia tie zvieratá zjedli. Druhá možnosť je, že ich obetovali. Obetovať ich mohli tiež zjedením a obetovaním potom vlastne tých zvyškov osteologických, alebo mohli ich obetovať celé. Obetné rituálne praktiky nie sú jednoduchým kultúrnym fenoménom. Vždy sa jednalo o viacvrstvovú záležitosť. Taký rituál mal svoje zvykoslovnú funkciu, sociálno-integračnú funkciu, psychologickú funkciu, divinačnú. Častokrát sa práve zvieracie obete prinášali pri predpovedaní budúcnosti a povedzme úrody. Takisto mal funkciu iniciačnú, kde slúžil na znovu obnovenie akéhosi puta medzi rôznymi úrovňami reality, medzi rôznymi svetmi. Častokrát sa jednalo o akúsi participatívnu hostinu, kde obeť bola zároveň spojená aj s konzumáciou tých jedál. Jaskyne sú prírodné pamiatky a sú chránené teda zákonom o ochrane prírody. Pokiaľ sa v jaskyniach nájdú archeologické nálezy, sú to zároveň archeologické lokality a sú chránené aj zákonom o ochrane pamiatok, čiže je tu dvojnásobná ochrana týchto priestorov. Je dôležité, aby ľudia, ak aj vstúpia do jaskyň, nejako ich nemenili, aby nekopali tu na rôzne jamy, neporušovali sediment, nevynášali nič z jaskyň, neolamovali jaskyňu výzdobu, pretože je to vždycky veľký zásah do týchto biotopov. A to je aj dôvod, prečo sa jaskyne zatvárajú, aby sa tie hodnoty, ktoré sú v nich uschované, aby sa udržali aj pre nasledujúce generácie.